No idem sa premiestniť do tej mojej obľúbenej lokality na jazdenie, do toho svetoznámeho Rumunska, do rumunských hôr, kde sa ešte môže jazdiť po horách legálne, nikomu tam nevadí a pritom sú tam krajšie lesy ako pri nás vykočované. Takže za chvíľu sa vidíme v Rumunsku. Vítajte v Rumunsku, chlapci. Takto toto vyzerá. Borovicový lesík, kde aj keď je mokro, je celkom dobrý grip pod tými borovicami. A tu máme jeden taký výjazdík, ktorý sme nazvali Pálkou. Lebo Pálko ešte keď mal motorku, tak tu bol so mnou a spolu sme ho čistili. Dúfam, že ešte Pálko si kúpi motorku a bude sa so mnou chodiť voziť. No ideme to skúsiť vybehnúť hore. Že čo tu spraví. Jednotka, takto je dvojka. Uvidíme, neviem, ešte som nebol ukáže, ako tam je mokro, ale tu vonka na lúke to vyzerá, že už je dosť sucho, tak to by sme mali vidieť vy. Ešte suchšie, ako si predpokladal. To celkom dá. Tak to znamená, že možno, že sa bude dať aj inde. Tak ideme skúsiť prejsť aj na iný spot, kde sme zatiaľ... Ale dole, to je na piču. Aj na iný spot, kde sme zatiaľ tento rok neboli. Respektíve bol som tam, ale strašne sa šmíkalo, takže som išiel hneď domov, ani som nič nevyšiel.